Vo výstavných priestoroch Topoľčianskej mestskej galérie sa so svojou tvorbou prezentuje súčasná maliarka, umelecká kritička, spisovateľka a režisérka, ktorá sa radí k mladšej umelecky orientovanej generácii Danica Ondrej. Jej aktuálna výstava nesie názov Fragments. Tak Danica Ondrejovi vlastne by som povedala taká medzinárodná výtvarnička, ktorá sa pohybuje medzi Talianskom a Slovenskom. Do Talianska myslím, že išla študovať v roku 2002, začala tam aj študovať nielen malbu, ale aj teoretické vedy v rámci konzistórie, takže tam pôsobila dosť dlho a po rokoch rokúcich sa rozhodla, že príde na Slovensko. Vydala sa tam mať dieťatko, má tam aj súkromnú galériu v meste Pol, myslím. Je rada, že je na Slovensku, má už svoj okruh priateľov umenia a toto je vlastne jej druhá výstava po 15 rokoch, keďže prvú mala, myslím, v roku 2003 v galérii Michalský dvor v Bratislave a toto je vlastne jej taká po rokoch rokúcich prvá výstava, vážnejšia. Tu predstavujem svoju tvorbu za posledný rok tu na Slovensku v Bratislave. Dali sme tomu názov s pani kurátorkou Fragments. Myslím, že každý, kto tú výstavu bude vidieť, tak pochopí, prečo sa tak volá. No a viac menej bol to taký návrat. Ja som žila v zahraničí 18 rokov, takže toto je v podstate taká tvorba, ku ktorej ja som sa vrátila, keď som sa sem vlastne vrátila a ešte po materskej, pretože som mala taký ako keby trojročný stop. Aké sú to námety? V jednom, čo je dosť evidentné, myslím, aj za mnou je teda žena. Ja som hlavne predtým v Taliansku malovala skôr také abstraktnejšie veci, menej formálne, ale musím povedať, že asi tá úloha aj matky ako keby ma tak trochu vrátila znova k tej figurácii ženy. Aj vôbec je to, nie je to žena, len ako žena zosobne nejaké matky, to určite nie, ale súčasná, skôr by som povedala, a vlastne aj všetky tie pozity žena tých obrazov sú také, by som povedala, dosť súčasné. Akou technikou je to robené? Zväčša je to monotyp, to znamená, že je to taký jednorázový otlačok, čiže ja si urobím nejaké skice väčšinou mojich kamarátov, ktorými sú modelkami, a potom vlastne z toho nejakého skicu, ktoré si spravím, spravím vlastne ten monotyp, takže väčšinou je to monotypom a akryl, olej. Danica v podstate tým pádom, že študovala v Taliansku, v Miláne, oslovila hlavne história, staré pamiatky, staré budovy a hlavne freska. A tú fresku, útržky, fragmenty tých fresiek, vlastne aj na výstava má názov Fragment, sa objavujú v jej prácach. Sú to prevažne nielen architektonické motívy, ale motív ženy, matky by som ani nepovedala, skôr motív ženy, devy, pracujúcej, oddychujúcej, relaxujúcej. A vlastne tieto všetky motívy ona dáva ako podkladový materiál, nie plátno, ale používa staré obrusy, čo dostala od talianskej svokry, a vlastne na tých obrusoch vidí ešte pôvodné dezeny a do týchto ona vkomponovala tie svoje námety v náznakoch, nič vulgárne, hoci sú to ženské akty, ale úplne čisté, bezprostredné, iba náznakové. Takže aj keď sú to akty, sú to veľmi, veľmi citlivé veci. Na výstave sa so svojou tvorbou predstavuje aj maliar, sochár a reštaurátor Ladislav Černý. Tu na tejto výstave je vlastne hosťom Danici Ondrejov, takže pripravil pre návštevníkov tieto štyri figúry, teda tieto štyri sochy. Sú to týkajúce sa vlastne vzťahov medzi ženou a mužom. Napríklad tá modrá, ktorá je, sa volá Kroky, alebo krok vo vzťahu je vždy dôležitý, či dopredu, či dozadu. No, takže je to vlastne taká abstraktno-expresívna tvorba premietnutá do týchto figurálnych plastík jeho. Táto výstava je veľmi pekná, lebo som sa ráno pozrieť na ňu, keď tu nebolo nikto, aby som tu bol sám. A je to veľmi pekná atrakcia na tejto galérii. Výstava v priestoroch Topoľčianskej mestskej galérie potrvá do 30. novembra 2018.